Vianoce sú už za rohom a s nimi prichádza čas dopriať si to, čo telo naozaj potrebuje. Kľudný, hlboký spánok. Predstavujem ti Kompava balík pre lepší spánok. Výživový balík, ktorý zmení tvoje noci. Obsahuje tryptofán a horčík. Kombináciu, ktorá pomáha zaspať rýchlejšie, spať pokojnejšie a prebudiť sa svieža. Tryptofán podporuje produkciu hormónov dobrého pocitu a kvalitného spánku. Horčík uvoľňuje svaly, ukludňuje nervy a pomáha zrelaxovať telo aj myseľ. No a výsledok? Mierny zaspávací proces, pokojnejší spánok a lepšia regenerácia. Ak máš problém so zaspávaním, budíš sa v noci alebo sa len ťažko prepne z rušného dňa do pokojnej noci, tento balík je pre teba. Pomáha aj pri strese, vyčerpaní, nervovom napätí. Práve teraz pred Vianocami je to skvelý nápad na darček. Komu? Mame, partnerovi, priateľke, kamoške, každému, kto si zaslúži pokojné rána bez únavy. Skús to ešte túto sezónu, dopraj si alebo daruj noc, po ktorej sa budeš prebudzať ako znovu zrodená. Nech Vianoce znamenajú aj pokojný spánok.